Nemyslím si, že je to moja úloha, ale samozrejme sú to veci, ktoré súvisia s právnym základom. A rozprávame sa o tom s pánom ministrom zdravotníctva. Takže rovnako aj teraz sme mali o tom debatu a je to aktuálna téma, o ktorej sa rozprávame. Na to by bolo povinné očkovanie, treba k tomu právny základ. Takže základná otázka, ktorá tu je, a tá je určite pre ministra zdravotníctva, je, pre ktoré vlastne skupiny by to bolo vhodné z epidemiologického hľadiska. A ja som tu ministerstvo spravodlivosti, takže ja môžem k tomu dať iba pohľad, ktorý súvisí s právom. Dobre, ten formálny. No, asi reagujete na tie informácie, ktoré má, a ja mám iba sprostredkované z médií, viac informácií nemám. Je to teraz otázka, v akej miere sú to naozaj informácie, ktoré spôsobujú nedôveryhodnosť jeho osoby, ale ja viem o tom zatiaľ tiež ešte málo. Tie, ak sa bavíme o radách európskych, tak tie rady neboli prezenčné. Toto bola prvá rada, tak ako, ktorá bola prezenčná, na tú som išla osobne. A predtým boli online, tak na niektorých radách som bola ja online, a na niektorých bol štátny tajomník, na niektorých sme sa vzájomne vymenili. Myslím si, že to bolo prirodzené, tak ako to bolo aj za ostatné krajiny. No určite, či už minister spravodlivosti alebo štátny tajomník, samozrejme. Ja si myslím, že je to dôležité, samozrejme. Aj z ohľadu na témy, ktoré sú, tak sú to ministerské rady, tak je určite dobré, aby sa tam zúčastňoval aj minister. Nech sa páči. Myslím si, že to, čo je dôležité, je, že je to rozhodnutie vlády. To znamená, že vláda sa ospravedlnila. A s ohľadom na tie okolnosti, ktoré všetci poznáme a súvisia s zásahom v Moldave nad Bodvou, tak si myslím, že je to veľmi dôležité gesto, ktoré vláda urobila smerom k obetiam, ktoré informovali o tomto incidente, a si myslím, že je to správne, že sa to stalo. Ja by som okolo toho nešírila žiadne fámy. Myslím si, že je to vážne gesto a vláda ako kolektívny orgán, sme sa dohodli, že si to posunieme o jeden týždeň. Netreba za tým nič osobitné hľadať. Ja sa vám viem vyjadriť naozaj len k tomu, že dostanem otázku a môžem na ňu odpovedať, že či tam vidím k tomu nejakú možnosť alebo nie právnu, ale skutočne toto nie je oblasť, ja si myslím, že ktorá patrí ministerke spravodlivosti. Aj v rámci legislatívneho procesu sa samozrejme vyjadrujeme, dá sa povedať, k všetkým zákonom, ktoré v tom legislatívnom procese sú. Tu osobitne si myslím, že je dôležité, aby všetky orgány v rámci krízovej situácie boli súčinné, takže ja som samozrejme v maximálnej možnej miere súčinná. Myslím si, že tu určitý priestor, ak sa ma na to pýtate, na povinné očkovanie je. A teraz je dôležité si odpovedať na otázku z epidemiologického hľadiska, ktoré tie skupiny sú tie, pre ktoré je to naozaj náležité. Na to ja odpovedať neviem. Ja viem len k tomu povedať, že je dôležité, aby to malo zákonný základ. A teda, aby to bolo z tohto pohľadu v súlade s ústavou. A k tomu som pripravená dať maximálnu súčinnosť. Neviem to, momentálne to neviem povedať, viem vám povedať, ale že prebehlo vlastne v posledných dňoch krajské predsedníctvo v Košiciach, ktorému predchádzali okresné predsedníctva, a jednoznačne sa uznieslo na tom, že s ním sa má konať začiatkom septembra. A v najbližších dňoch možno očakávať krajské predsedníctvo v Prešove. Ja predpokladám, že je pravdepodobné, že sa k tomu pripoja ešte ďalšie kraje. Takže toto je teraz vývoj v našej strane. Ako v tejto situácii funguje strana zdravotníctva? Určite bolo dobré, keby
bola zhoda v rámci celej strany aj ohľadom organizácie snemu a potom všetko, čo s tým súvisí. Ale s ohľadom na to, že naša strana je súčasťou vlády, tak si myslím, že robíme všetko preto, aj ja ako ministerka spravodlivosti, aby vláda bola funkčná a z tohto pohľadu naša strana nejakým spôsobom neohrozovala. Áno, rozprávame sa. Nech sa páči. Môžem, pani ministerka, ešte nadviažem na kolegu, čo si týka stranických otázok. Prebehla už nejaká diskusia medzi vami a pani Remišovou alebo vami a členmi koaličnej rady o tom, či sa budete účastniť tej koaličnej rady alebo nie? Ja som zachytila aj vyjadrenie pani predsedničky, že čo sa týka tej širšej koaličnej rady, tak tam nevidí žiadny problém, že by som bola toho súčasťou. Nech sa páči. Prosím. Ďakujem. Aj vám pekne.